Duchovná vakcína. Terajšia doba je v znamení vakcinácií a všetci, ktorí sa považujú za kompetentných, radia, že sa treba nechať zaočkovať, až chceme prežiť. Lenže žiaľ, zabúdajú na dôležité zasľúbenia všetkých duchovných smerov, ktoré máme k dispozícii. A nie je ich málo. Menovať ich je nie potrebné, ale postačí iba jeden biblický výrok, ktorý dnešnú dobu dokonale vystihuje, ba hlavne naše nesprávne konanie. Kto si bude chcieť zachrániť život, stratí ho, ale kto ho stratí v mene pravdy, zachráni si ho. Tento citát je mierne upravený, priliehavo tejto dobe, ale jeho hodnota zachovaná, aby bolo možné pokračovať zrozumiteľne, ba dosiahnuť chcenú vecnosť. Na stránke sme už viackrát uviedli. Človek nepozná seba samého, ani svet, v ktorom žije, a následne nepozná ani zákony, ktoré v tomto svete vládnu. Preto za život považuje to, čo životom nie je. Odev svojho ducha považuje za to živé a o tom skutočne živom nič nevie. Preto sa dopúšťa jednej chyby za druhou a potom sa diví, že tie ním nepoznané zákony prírody alebo Boha ho patrične odmeňujú. Všetko, čo teraz prežívame ako utrpenie, sme si splodili samotný neznalosťou uvedených zákonov, ba zabúdame na tie dôležité staré, ale aj nové zasľúbenia. Ľudia, žijeme v Božom súde. A práve tí, ktorí sa považujú za duchovných vodcov, teda kňazí, rabíni, ba všetci stúpenci Boha v úvodzovkách, radia nám sa nechať zaočkovať, ba oni samotní boli medzi prvými, čím dokazovali, ako tomu svojmu Bohu dôverujú, ba aj svojmu učeniu, presvedčeniu v úvodzovkách, ktorému vládne iba vypočítavosť. Pravý stúpenec Boha svojmu Bohu dôveruje. Spolieha sa na jeho múdrosť, ale hlavne spravodlivosť a vie, že jeho múdre zákony mu prinesú tú spravodlivú odmenu alebo zaslúžený trest. Nespolieha sa iba na ľudský rozum a na vakcínu v ampulkách. Vie aj to, čo je v ňom živé a čo treba zachraňovať. Vie teda aj to, ktorá vakcína je pre neho tá pravá. Je to vakcína pre ducha, znalosť pravdy, teda Božích zákonov. Vie, že keď stratí život, iba odev ducha, môže si zachrániť život samotného ducha. A iba ten je večný, alebo lepšie povedané, môže byť. Vakcína v ampulke vášmu duchu nijako nepomôže, ale ani nepoškodí. Aby sa nám otvorili naše hluché uši a slepé oči, nestačia ani COVID-19, ani tornádo na Morave, ani záplavy, suchá, ani iné pohromy, ba ani UFO, ktoré je každodennou aktivitou, ale stačí nám, keď sa postavíme do radu a necháme sa otestovať, potom zaočkovať a s pocitom nádeje sa vyberieme na dovolenku, ktorá je iba istým druhom pýchy a dokonalého stresu. Ľutujem všetkých takýchto upachtených úbožiakov, ktorí ešte v živote nepoznali tú pravú pohodu svojho ducha, ba vlastne ani toho jeho odevu, iba tela. Snažia sa takto zachrániť to, čo sa zachrániť nedá, lebo raz nadíde čas, keď ten sebou uznávaný život v úvodzovkách stratia. Lenže oni majú na to odpoveď svoju. Veď práve preto si treba užiť. Nech sa idú pozrieť na tú teraz postihnutú Moravu, možno si uvedomia, že raz, po návrate z tej vysnívanej dovolenky, alebo aj na tej dovolenke, môže ich počkať niečo podobné. A na to ešte žiadnu vakcínu nemáme. Máme však vakcínu dokonalejšiu, ktorá zaberá na všetky utrpenia, ktorú ale doposiaľ iba odmietali, alebo si z nej dokonca robili posmech, a rovnako z tých, ktorí im ju radili. Vyššie spomenutá veta,
že vakcína v ampulke vášmu duchu nijako nepomôže, ale ani nepoškodí, má byť dôkazom, že nechceme ale zasahovať do slobodnej vôle a odrádzať od očkovania, ale ani ku nemu radiť. Mnohí aj na túto radu majú svoju uspokojivú odpoveď. Veď všetci tí, ktorí s touto duchovnou vakcínou prišli, svoj život stratili. To je ale iba ich pravda, lebo stratili iba ten život v úvodzovkách, ale ten pravý, ten si zachránili. Lenže kto nám to dokáže, ba túto pravdu pre nás potvrdí? To je ich ďalšia obhajoba. Nestačí im ani dôkaz ich spasiteľa Ježiša, ktorý nám to predviedol a zanechal nám to ako jasný dôkaz. Radšej všetci tí, ktorí sa k nemu hlásia, čakajú v rade na vakcínu v ampulkách, ba takto potvrdzujú svoje v úvodzovkách presvedčenie. Tak je možné ešte takýmto ľuďom nejako pomôcť? Nie je. Lebo pomôcť si môže iba každý sám. Pomôcť nám môžu práve iba terajšie, ba aj budúce prežitia, ktoré v mnohých utrpeniach budú tou poslednou milosťou Božou. Milosťou, ktorá nám pomôže hľadať tú pravú vakcínu, vakcínu ducha. Kde ju hľadať, je na tejto stránke už v rôznych príspevkoch radené.